Priatelia, leto prichádza a s ním aj čas vymeniť váš byt na krásny rodinný dom aj s bazénom na 10-árovom pozemku, ktorý sa nachádza v Galante v lukratívnej časti Kolónia. Vienes conmigo, baby. Vamos a la party. Saca mi Ferrari. Tequila y Bacardi. Mi bikini body. Vamos a la party. Saca mi Ferrari. Dancing al amanecer. Tequila y Bacardi. Pura chicas Barbie. Come on, you make it burn. Vamos a la party. Saca mi Ferrari. Dancing al amanecer. Pura chicas Barbie, come on, DJ make it burn. DJ make it burn. DJ make it burn. DJ make it burn. Krásny dom však. Ak chcete bývať v tomto luxusnom dome, neváhajte a zavolajte mi ešte dnes. Som Diana Sabová z All Inclusive Real a plním vaše sny o bývaní.